Ahojte, vítam vás u dnešného videa. Dnešné video bude na tému, že by som si chcel vytvoriť konečne nejaké vlastne také v úzovkách štúdio. Ako vidíte, tento priestor, ktorom teraz som, je perfektný v začiatku. Problém je v tom, že je tu veľmi zlá akustika, je tu perfektné svetlo. Mám tu za sebou perfektnú bielu stenu, ktorá pravdepodobne zostane. To ešte uvidím, že či nebude náhodou trošku zmenená, k tomu sa dostaneme. Táto miestnosť má dobré rozmery, perfektnú svetelnosť, vlastne okrem leta od takej neskorej jesene do takej neskorej jary, tu je akože do tej 3. hodiny, od tej 9. tak dobré svetlo, že netreba vyťahovať žiadne osvetlenie, žiadnu svetelnú techniku. A teraz keď som zistil, že vo videoeditore by to video zosvetliť, či je to kontrast, či už je to jas, hlavne dôležité je pri tomto zosvetľovaní, aby video nemalo šum, čiže to svetlo musí byť tak dostatočné, aby záznam na kamere nemal šum, tým pádom potom, keď sa to zosvetlí, tak ten obraz výsledný je ďaleko lepší. Uvidíme teraz, že ako to vypálí v odzovkách, keď to trošku zosvetlím. Teraz to vyzerá, bo mám tu na televízor, kde si už kontrolujem, čo sa týka nahrávania, kvalitu nahrávania. Odporúčam každému mať nejakú veľkú obrazovku. Naposledy som nahrával bez televízora, som povedal, jednoduchá scéna, nastavil som si, zistil som, že celá kamera, celý obraz bol krivo. Bolo to krivo aj na kamere, na tom malom displejku, to nie je vôbec vidieť. No ale vrátim sa späť, že tu by som si chcel urobiť teda v tejto miestnosti toto štúdio. Oboch strán výborná svetelnosť. Nevýhoda obrovská, prečo to nenatáčam, je ako počuť akustika. Akustika je tu obrovské echo. Toto by som chcel odstrániť, už som si objednal akustické panely. Zatiaľ by som to aplikoval na prvú stenu, všetko to potom zariadím a potom otestujem, aké tam akustika. Vlastne aj toto je test, taký, že teraz je počuť, aký je tu zvuk, ešte zatlieskám. Pri tom tlesknutí môžete počuť až také pískanie, až také proste taký dozvuk, taký nepríjemný, ako není to len ozvena, je to ešte aj navyše rezonancia, aby som povedal. No, takže toto dúfam, že odstránim. Chcel by som z toho, ako budujem toto štúdio v odzovkách, natočiť video minimálne, ako lepím tie akustické panely na stenu, akých aplikujem, ako som sa ich rozhodol aplikovať. V jednom videu, totiž vo veľa videách youtuberi si polepia celú stenu. Ja by som chcel mať toto štúdio také útulné, aby to bolo pekne zariadené, tak som si uvidel také, vyzerali tie panely na obrázku veľmi dobre. Uvidím, ako to bude vyzerať v realite, mám to možnosť vrátiť, takže nebudem spokojný s tou kvalitou, tak to vrátim. A teraz bola otázka, ako to aplikovať. Či všetko pokope, alebo s nejakými rozostupmi. Ja som si naplánal pôjde taký veľký obdĺžnik na stenu, s ktorým ráta, že by mi to echo, ako rozprávam, týmto smerom vlastne pohltilo, aby sa mi neodrazilo. To je taký prvotný plán. Na jednom videu som videl, kde jeden vysvetľoval, ako funguje vlnové dĺžky, ako sa to odráža a tak ďalej, kde rozostavil takisto prenosné zvukové panely, ale nemali ich pokope, ako všetci youtuberi, ako som spomínal, si lepia pomaly celú stenu. To je skôr na to, aby vám hrubnejšia moc miestnosti. Ja tiež nepotrebujem to na nejaký kvalitný odposluch, no tak chcem mať nejaký kvalitný odposluch, ale nepotrebujem mať ten kvalitný odposluch na štúdiovej úrovni, takže nepotrebujem mať všetko tu na nejak akusticky zaizolované, nepotrebujem tu mať ani nejaké difúzory, takže chcem by som len absorbery, aby tá ozvena vlastne sa takto tu nešírila. Takže prvá časť bude aplikovať, som sa rozhodol, že lepením, lebo som kúpil panely 45x45 s dreveným obložením, aby to bolo dekoratívne, aby to vyzeralo pekne, esteticky, s tým, že pôvodná myšlienka bola vytvoriť obložník, ale keď som sledoval veľa videí, tak budem asi aj testovať, možno že ešte na nečisto, že si vytvorím 4 pásy, a uvidím, aký je rozdiel, keď to dám dokopy a keď to dám od seba. Už som vymyslel, ako to bude inštalovať, totiž potrebujem, aby som to mal všetko v rovine, čiže určite s vodováhou, ale ako prvé mi najlepšie pomôže stôl. Začnem, mám tu
provizorný, alebo stôl, ktorý používam na unboxing. Našťastie to je stôl, ktorý je perfektný, má šrubovacie nohy. Čiže ja keď tie nohy odšrubujem, tak mám len dosku a 4 nohy. Takže s týmto stolom začnem, ktorý si trošičku nadvihnem, budem mať trošku vyššie polohy, aby som mohol trošku vyššie, aby začali tie panely, ako je stôl. Ja som nejakých 8 cm. A najprv si to naukladám. Keď ten stôl je kratší ako tie panely, tak asi naukladám len, mám naplánované 4 rady, takže na tej spoložím 3 rady a uvidím, ako sa to akustika zmení. Uvidím, že som dúfam, že kúpil dobre, nehodil som toľko peňazí za to, že to nebude fungovať. Takže vyskúšam to s troma radmi a vyskúšam, keď dám pokope ich a keď ich trošičku dám od seba. Či budem počuť nejaký výrazný rozdiel v neprospech, respektíve tam sa mi bude zdať, že je to lepšie, tak to použijem. Buď to použijem, že to dám do celku, alebo to použijem, že budú mať rozostupy. Ako som spomínal na tom inom videu, použil tržničník bolo 8, 3, 3 a 2, alebo môže dal, ale to má amerikánska miestnosť, to sa nedá porovnávať s touto miestnosť, to má vysoká miestnosť, veľká, ale on na tú akustiku, aby zlepšil, som prekvapený, použil len do pár panelov, žiadne lepenie stien, použil len za sebou mal 3, pred sebou mal 3 a čiže po bokoch po jednom alebo po štyroch, ale to má veľká miestnosť, hej, a akusticky úplný rozdiel. Takže ja dúfam, že to, čo som sa rozhodol aplikovať, že to bude úspešné. Uvidíte to aj vo videu. Vlastne tieto moje poznatky potom budú môcť použiť ďalší youtuberi alebo ďalší, ktorí si chcú nejak odechovať štúdio alebo miestnosť, tak môžu tieto moje poznatky potom použiť pre svoju aplikáciu. Takže prvé video by som chcel točiť o tom, ako inštalujem, alebo to sa rozhodol lepením, nechcel som vrtať a tak ďalej, lebo ako som videl, tak to lepidlo by malo ísť dolu, čiže ak by sa dali, čo stalo, tak to lepidlo by je to žuvačkový spôsob, takže ak sa nič nestane, tak z tejto steny by to malo ísť bez dúfam bez poškodenia dolu, aby sa nič stalo. Čiže prvý krok bude nalepenie zvukovej izolácie alebo absorbérov zvuku, aby som nemal takéto echo, ako je tuná. Nastavím si potom všetok nábytok, všetku techniku si nasťahujem, ktorú používam. No a potom uvidím, chcel by som tento priestor nechať voľný na natáčanie, môže byť trošičku menší, tam môže byť točiť trošku zbližšia, to ešte uvidím. Momentálne to vychádza, že by tento priestor mi zachovaný. Ale aj bude potrebné dať aj akustické prvky za mňa, tak zrejme tento priestor, buď chcem kúpiť zase pekné akustické panely, takže aby to bolo na úrovni, takže buď budú za mnou akustické panely, drevené, alebo potom to bude voľné. Najradšej som bol, aby to bolo voľné, ak by aj ten nábytok, ktorý sem potom dám, častočne absorboval tú rezonanciu a to echo. Takisto sem plánujem dať aj na podlahu koberec, už som si vyhliadol, takže toto všetko by som potom robil nejakú takú že štúdio tour, ako robia youtuberi, aby ste videli, čo som ako aplikoval a potom môžete aj vy vidieť a porovnať ten zvuk. Zvuk, ktorý mám teraz, ktorý je pre mňa neakceptovateľný, aj keď vám sa to môže zdať celkom, že je to fajn, ale ja to počujem, že to není ono. A zvuk, keď to bude všetko už tu na spravené, nahodené, tak potom to uvidíme, že či stačí vlastne aplikovať to iba na jednu stranu, čiže na stranu, do ktorej človek rozpráva, aby sa to neozývalo späť, alebo či treba aplikovať aj za mňa. Keďže momentálne nástropy, ja dúfam, že nástropy nebude treba aplikovať, to by som bol nerad, ale tam by som potom lepil, ale uvidím, že čo by som tam lepil. Asi iba nejaké štvorcové, také jednoduché, pekné, estetické, nejaké kocky, taký skosený, keby diamant alebo také niečo, žiadne také, by si povedal s tými trojuholníkmi a tak, aby to vyzeralo trošku na úrovni. Takže asi tak. A ja dúfam, že strop netreba meniť, lebo čo som doteraz točil, tak tam so zvukom až taký problém nebol, tam som mal veľký problém so svetlom. Problém je so svetlom. Kde mám pracovnú časť, tak tá je v rohu, takže ten roh bol vždy totálne tmavý, to sa nedalo ani nasvietiť poriadne. Takže kvôli tomu som skúšal, ako môžete vidieť v mojich videách, rôzne, by som povedal, iné miestnosti, iné scény. Ale nikdy to nebolo ono, respektíve aj keď to bolo ono, tak je to pracné. Všetko porozťahovať, rozložiť, nasetapovať, odskúšať, všetko nahrať, bo je to časovo, je to hrozne náročné. Tu na tým, že budem mať konečne len miestnosť na takéto videá,
tak sa nemusím starať, že kedy si to zložím späť a podobne. Môžem niektoré veci aj predpripravené, nastavené, ušetrí mi to čas, takže očakávam od tejto investície, že mi to prinesie dosť veľa z hľadiska kvality videí a z hľadiska mojej tvorby a z hľadiska aj toho, že budem môcť konečne robiť aj videá za dobrého svetla. Z webkamery asi to nepôjde, pokiaľ nebudem lepšiu webkameru, ale budem to kombinovať s kamerou klasickou, ale videá inštruktážne. Kedy ma budete vidieť vždy v rohu obrazovky a vám niečo vysvetľujem, ukazujem, rozprávam a tak ďalej. Takže aj na tento typ videí bude táto scéna úplne ideálna, naozaj to svetlo je tu momentálne. Aspoň sa mi zdá aj na televízor, že to svetlo je úplne perfektné. Nemusím používať osvetlenie, pretože mám tu svetlo stropné, 30W, 4000, čiže denné svetlo, čiže niečo mi to môže pomôcť. Opäť to môžem nejako dosvietiť v štúdiu, základ je, aby nebol šum. Pokiaľ není šum, viem robiť z toho zázraky. Takže toto je tak na úvod všetko. Čo sa týka štúdio, by malo byť hotové až v januári, nakoľko tovar mi má dojsť až v januári, takže som to objednával teraz a pomaly 4 týždne, proste pomaly mesiac budem čakať, kým mi to dodajú, čo ma trošku tak sklamalo. Takže uvidím, takže najskôr videa o tom, ako aplikujem, ako sa snažím tú akustiku tu zmeniť, budú najskôr až v januári. No a potom bude aj celá tá údzovka, ktorú kde vám ukážem také základné prvky, čo som aplikoval, ako som použil a poviem aj moje skúsenosti, či to naozaj pomohlo a do akej miery. Určite budem rád, ak nebude tá rezonancia, ak nebude toto echo, to by som bol rád. Sú rôzne prvky, dajú sa dávať aj do rohov, rôzne akustické absorbery a podobne. Ja dúfam, že to nebude musieť robiť. Ja dúfam len, že to, čo teraz rozprávam, tak sa mi nebude odrážať a to, čo plánujem urobiť, takže bude dostatočne. Plus nábytok, koberec a ďalšie veci urobia to, že to bude častočne absorbovať alebo lámať a tým pádom nebude dochádzať také, ono sa to proste stráti. Tá intenzita toho zvukov, tých dorazov, odrazov a podobne. Takže dúfam, že toto všetko mi pomôže a čakajme na výsledok. Takže predplaťte si ma, dajte odber, lajkujte ma, šerujte ma, pomáhajte mi k rastu, ja sa vám budem snažiť prinášať dobré videá, zaujímavé videá, naučite sa veľmi veľa. Ako som už viackrát spomínal, mám tam veľa tém na umelú inteligenciu, takže uvidíte, ako umelá inteligencia vám je pomôcť v grafike a v ďalších záležitostiach. Naozaj tých tém je hrozne veľa, scenárov mám už hrozne veľa pripravených, hrozne veľa spoluprác, o čom bude tiež videjko, ale tie spolupráce sú pre Project Explorer, ale je možné, že niektoré videjka z Project Explorera opäť budú aj pre MTG Showku, aby ste takisto mali tie informácie, nakoľko Project Explorer je medzinárodný YouTube-ový kanál a tam sa snažím ako prezentovať rôzne veci, ale iným spôsobom, na Showke sa snažím už prezentovať veci, dá sa povedať hovoreným spôsobom, aj keď občas dávam ešte aj ten písaný spôsob, keď nejaké dobré videjko, ktoré mám v angličtine, tak len tie popisky, pár úprav urobím a mám to v slovenčine. Je to ďaleko rýchlejšie, ako keď som mal znovu všetko prerábať, nahoru spravať a tak ďalej, čo je veľmi časovo náročné a zatiaľ momentálne nemám takú podporu od vás, mám zatiaľ maličko subscriberov, takže ja budem veľmi rád, ak mi pomôžete v raste. Vytvoril som pre všetkých youtuberov, ten kanál mám už veľmi dlho, mám 4 kanály, ale 3 sú také hlavné, ale štvrtý je Sub4Sub alebo Product Explorer Subscription Program. Pointa je taká, že chcem pomáhať všetkým, ktorí nejak začínajú, ale majú rozum, naozaj za to video musí mať nejakú úroveň. Nemôže to byť niečo, čo je po nejakú úroveň a musí spĺňať politiky YouTube, čiže žiadne karnutý materiál a tak ďalej. Čiže ak chcete subscribe, tak choďte na Sub4Sub, čo mám kanál, tam mi subscribenete minimálne jeden kanál, môjte všetky, budem veľmi rád a napíšte mi, čo ste subscribe do posledné, tam je napísané, máte všetky inštrukcie, čo máte urobiť. V poslednom videjku vlastne do komentárov, že napíšte, že ste ma subscribe a ktorý kanál, ja si to overím a máte odo mňa sub, ak váš kanál samozrejme, ako som spĺňal, bude spĺňať tie podmienky, čiže nejakú určitú kvalitu, nesmie to byť nič, čo porušuje nejaké podmienky YouTube, tak dostanete odo mňa automatický subscribe a máte nového subscribera. Taký očakávam, že tým, že tam bude čoraz viac a viac subscriberov alebo ľudí, ktorí sa vedia subscribovať, tak aj vy medzi sebou sa budete kontaktovať, takže navzájom sa budete pomáhať rásť a navzájom si budete tie subscribe vymieňať pre tie odbery,
Takže dúfam, že tento kanál musel som teraz viackrát prerábať, lebo bol zastaraný, nemal tam tú logiku a tak ďalej. Som kompletne teraz vynovil, nová grafika a to všetko bude zase v inom videu, že čo mám nové od leta do zimy. Naozaj toho je veľa a tam aj spomeniem tento SAP4 SAP program. Uvidíte, čo všetko už je na ňom prerobené, je to už teraz úplne funkčné. Začal som to už kontrolovať. Mám tam žiaľ 9 subscriberov, ktorých nedopátram už momentálne, tak ak náhodou je niekto zo Slovenska a vidí to a subscriber ma, tak nech sa mi ozve, subscribením ho spätne. Takže tak, no a to je asi pre dnešné video všetko. Ja ďakujem za sledovanie a som vedavý, ako toto štúdio dopadne, alebo táto prerábka, ak bude všetko úspešne, dopadne v januári. Dúfam, že v januári to už bude hotové a budem vám môcť ukázať nové priestory, respektíve aj novú, nie že úroveň, ale myslím si, že bude už nejaký jednotnejší spôsob natáčania niektorých scén, že nebude stále meniť rôzne scény. Možno, že niekedy sa vrátim aj ku green screenu, ešte uvidím, ale myslím si, že aj takáto biela farba na také rýchle vlogy a tak je dostatočná. Netreba kvôli tomu všetko rozťahovať, všetko nasvetcovať, lebo stále to nasvetcovanie nie je ideálne. Tie tiene, ktoré vytváram na tom green screene, sa veľmi ťažko eliminujú. Tým pádom ten green screen často nie je kvalitný a je s tým veľmi pracné. Chcelo by to ešte ďalšie minimálne jedno svetlo, ak nie ďalšie z vrchu a tak ďalej. A tým pádom zase nejaké asi aj ešte väčšie priestory na to, aby som mohol mať vrchné svetlo dodatočne vytvorené. Takže je to naozaj dosť náročné vytvárať videá cez green screen. Aj každopádne táto myšlienka alebo tento spôsob natáčania není stále u mňa nejak, by som povedal, že už ukončený. Do budúcna je možné, sa k tomu ešte vrátim, ale pokiaľ bude toto štúdio plne funkčné, bude všetko zodpovedať tomu, čo má, tak nebudem potrebovať nejak experimentovať s green screenom. Budem využívať to, čo budem mať tu na, dúfam, že to tak, ako to mám teraz naplánované, tak to bude tak v realite, že to všetko bude funkčne, budem s tým spokojný a bude to útulné, bude sa tu príjemne pracovať, bude to taká príjemná pracovňa a moja tvorba bude ďalej napredovať a aj tá kvalita videí bude zase nejaké novšie úrovne lepšej a verím, že aj vy to oceníte tým, že budete ma naďalej podporovať. A ešte raz sa s vami lúčim, chcel som toto video robiť nejaké kratučké, bude asi dlhšie, takže zase na budúce, majte sa. You can see what's going on, na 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 na. I can see that something's wrong, na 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 na. Your body's moving.